wow, moja manka býva na hore hroní, pretoč na to smou. Dominika, ja neviem, kto si kúpil si počkaj. Robare sreće, utakmicu kreće! Robari moje sreće! ¿De video? Yo, Давай текст. Lepo si musíš nájsť vo svojom vnútri! Yeah! Pre nás je to normálne, je vidieť predtým, tak prečo práve oni, tak prečo práve bože, prišli nestorov a už sú obsadené lože, máme si byť rovnocenní, ale kurva ako, keď na každého človeka platí. Ježi, ďakujem! Malo byť jeden šobre a druhý zdravie, šťastie, to ráno, čo je dobrá. Ty či doma uhlal. Osud, ani majba. Ale odo mňa Ďugo. Janič. Dajde, kurvi si ma majci, dobrá geda, my sme našli jabok, sedí jabok pri vode. Môžeš makať celý život, ale radšej úspech, zažívať situácie. Čo ti berú úspech, taký je už život. A ja som silný kóde, keď sa pešrej, aj isto, nepomôže dúfať. A ak mi veríš, lebo ja to robím ako palo. Depresia, vieš, lebo nezalíčam pravdu. To by bolo keby, lebo tiež pala. Prva rep do piče!